Po roku sa do Galanty opäť vráti Martin na svojom koni. Stretnúť ho budete môcť už túto sobotu v neogotickom kaštieli. Deti so svojimi rodičmi sa budú môcť počas tvorivých dielní zapojiť do výroby vlastných lampiónov. Spoločný lampión šťastia bude krátko po 19. hodine vypustený na Mierovom námestí. Ešte predtým si ale budete môcť vychutnať malú prechádzku mestom, a to vďaka Svetomartinskému lampionovému sprievodu, ktorý z Kaštieľa vyrazí o 18. hodine.